Preto potrebujeme na projekte prehľadnú komunikačnú štruktúru, jasný systém reportov a najmä ochotu a aktivitu zdieľať informácie. Pretože oblasť reportingu sa často spája, a to si povedzme úplne otvorene, so zbytočným adminom, preťažením a nevôľou, komu sa chce stále niečo reportovať, vypisovať, vyťukávať a podobne. A veľakrát sa táto oblasť komunikácie, stretávania, meetingov alebo reportingu spája s pocitom straty času. Niečo, čo musím urobiť a je to ako nutné zlo. Ale čo si budeme aj hovoriť? Veď reálne to je veľakrát aj strata času je. Takže sa nemôžeme čudovať, že ľudia sa často projektovým meetingom vyhýbajú alebo dojdú len keď už naozaj musia, a to až po mnohých našich urgenciách alebo dokonca eskaláciách cez nadriadeného manažéra. No a keď sa na to pozrieme v realite, tak ktorého projektiaka baví naháňať ľudí do projektu? A to nebudem hovoriť o tom, ako potom ten človek vyzerá pred vedením, že nemáme pod kontrolou ani základné informácie o projekte, ale z pohľadu nášho vnútorného, z pohľadu projektového manažéra, z pohľadu projektu, niečo také ako základné info alebo bežné informácie dostupné a k dispozícii môžu byť stovky, niekoľko stoviek, ak nie aj viacej, rôznych údajov a faktov, ale každý z nich je dôležitý. No a pokiaľ nám niečo z toho chýba alebo je nepresné, tak máme problém na stole a potom sme len ľahko v pozícii hasiča, hasenia problémov a takáto práca na projekte už nikoho baviť nebude. A tým bude o to viacej demotivovaný, no a samotný projektový manažér, tak ten bude mať s motiváciou veľmi výrazný problém. Pokiaľ to nebude len nutnosť, musím odbúchať, urobím a vybavené. Ale aby som to vedel aj rozvíjať a vedel sa rozvíjať ja aj môj tím, to je úplne iná téma, alebo respektíve iná oblasť na projekte, ktorá výrazne je podložená tým, že funguje správna komunikácia.